Vítam vás u prvého let's playa na tomto kanále! Ale nie, vítam vás u prvého let's playa na tomto kanále. A nech je to niečo, čo je mojemu srdcu blízke. Je to moja srdcovka Sword and Sandals. Ale je to trojka. To som ešte zatiaľ nehral. Ale mám tu plnú verziu, tak som zvedavý, že o čo bude lepšia od tých starších, čo bola tá jednotka a dvojka, čo asi väčšina z nás pozná. Toto mi tu fesíti do ksichtu. A strašne ma to sere. No dobre. Dáme si, čo to vlastne na výber. Dvaja gladiátori, rýchla hra, XP, goldy, štandardná hra, dlhšia hra. Dáme si štandardnú s tromi. Poďme si ich vytvoriť. Tento je ústý. Jožo, si to ti. Čo to je? Čo to je za vidrý duch? No, teraz je dokonalý. A ešte mu vybrať meno. Aké by sa mu hodilo meno? No už, podľa mňa to je teraz úplne dokonalé. Dobre, pokračujeme ďalej. Tu si môžeme vybrať aj klasu. Máme tu fightera, paladina, magea a barda. Čo by sa na asi stopke hodilo? Dáme si paladina. To vlastne funguje tie... Necháme to takto. Musíme editovať všetkých. A nie tie... A chcem jednoho magea. Tak tebe dám iba zmeniť klasu na... mága. Dobre, paladín, bard. Ale toto vyzerá zaujímavé. Ale tak reku, samozrejme, ako môže inak začať hrať Jokos ako v bare. Ja tu si brám mapa. Takto brám akale. 5. Ja som sa 5. Daj, postej. Castle of Myth. Prečo nie? Jump, doprava, dole, swing. Čo to je? Čo to je? Ty kokos. O čo tu ide? Dajte mi kurva. Čekaj. Ticho letí. Sa ešte prepadám? Prečo po mne hádže krompáče? Čo sa tak prepadne? Poď. Daj mi to si. Kladivo. Počkaj, dajte sa sem. Kto vyhral? Dobre, pokračujeme ďalej. Čakaj, to je ako... To je súboj! No jasne, už to chápem. Myslím si, že všetci budú so mnou a budeme tak putovať krajinou. Nie sú proti mne. 4. No tak. Na 3 kola? Paráda. Dostal som viac. Ja som ho. Áno! To je znamená. Čo to je? Plus 1? Poď. Pan Arena. Herkules Ausbardo. Poďme na to. Taunt, defend, rest. Ale, čo dáme? Dáme tam. To je zmrt. Tak. Je. Dobre, 7.
No už bude 1 za 5. Jo. Čo robíš? Áno. Jo. Pekne sultán. He's out of game. No. Nie. Oh. 5. Poď. You reach castle minigames. Nie. Čo je to? Paráda. On fakt dostal 6. Áno. Je to také pokušenie. Idem cez most. Áno! Pekne. Aspoň nejaká odmena na moju tvrdú prácu. Teda, nie že by som niečo robil. Že ja debil som niečo robil. No to si robíš! Dobre. To ešte ako dáme. 6. Nie, nechcem castle minigame. To len no tak. To je bože. Nie, ja chcem vymazať vysoký, takže bude veľmi dobre odrážať. To je zmrt. Musím dať na rýchlosť. Dobre, iba na to. No tak. Aspoň niečo. Nech už zoberiem s dôstojnosťou. Ty kokos, 1 HP. A som v prdeli. Ešte nádej. Ešte. Stále. 1 rana. 1 rana. Áno! Jo! Súta stopka vyhráva! Vyhral som sandálu. A ďalšiu sandálu. A dokonca aj tretiu. Ale to už preháňate. Sultán, dokázali sme to. Ja som v teba veril. A dokázali sme to. Dostali 4 sandále. 4 sandále. A 150 goldov, čo potom? Dobre, čo si pridáme? Rýchlosť, inteligenciu, vitalita, to je si do HPčka, tak potrebujem väčšiu silu. Starý známy! Tento waypointer bol vždycky na mňa nasraný, keď som ho nekúpil, lebo som tam prišiel a odišiel. Mám 150 goldov, 3 a 7. Kúpime si palcát, dobre zbrať máme, helmet. Ty kokos, pirátska! To na 12. Trojky. Doteraz sa nemôžem rániť, je tam nikto. Pyžamo. Dobre, si zoberiem do gladiatorskej arény pyžamo. Ale plus nem armor. Dobre, kúpime. No napríklad toto. Čo ešte také? A ešte na čo mám? Môžem kúpiť ešte toto. Dobre. Máme pyžamo, môžeme bojovať. Ukáž sa. Ja sa si musím obliecť. Už ma to napadlo. Ja som si kúpil 2 gate. Ty kokos! Ty kokos! No nič, ja som mal zbraň. Mám obidvoch rúk. Paráda. Aspoň nejaké utecha. Keby to ešte tak môžem predať. Musím sa nejako dať predať. Nejako tak, kebyže dá do vetra.
No tak. Ja to chcem predať. Dobre, aspoň čo máme za armor? 7. 7. Je to úplne to isté. No nevadí. Uvidíme, ako to bude vyzerať. Dobre, poďme tam. We go score for this quest. 5080. Nie, nechcem to. Continue quest. Dobre. Ak sa video páčilo, like, koment, keď tak odber. A vidíme sa na ďalšie videá. Nazdar.